pod názvom Tereziánske dni sa 13. a 14. júna v areáli Holického zámku uskutočnilo tradičné kultúrne podujatie. V úvode piatkového programu sa so svojimi hudobno-tanečnými vystúpeniami predstavili deti a žiaci holíckych škôl, centra voľného času i základnej umeleckej školy. V podvečer prilákali najmä mládežníkov vystúpenia poprokovej skalickej kapely TNT a rock'n'rollovej skupiny The Roxbury z Osenice. Dve hodiny pred polnocou odštartovala vo veľkokapacitnom stane nočná diskopárty. O zábavu sa postarali DJ Lucky Boy, rapper Strapo a svoje umenie v rámci Monster Skateboard and BMX Show predvedli na Monster minirampe vyznávači freestylu. Moderátor programu Tereziánskych dní Markus Adamec zo Záhoráckeho rádia medzitým pozval na hlavné pódium ďalších účinkujúcich, populárnu hudobnú dvojicu Duo Imagine z Holíča a poprokovú skupinu Energia zo Skalice. V sobotu na návštevníkov čakal okrem iného historický dobový program, súťaž vo varení kotlíkového gulášu, jazdy kočom, člnkovanie vo vodných valoch a tradičné prehliadky zámku so sprievodcami. Deti sa mohli vyšantiť na nafukovacích atrakciách a o ich ďalšiu zábavu sa interaktívnym predstavením i rozprávkami postaralo divadlo Studna. V bastióne pri zámockej vinárni predvádzali i ponúkali svoje diela remeselníci a cechmajstri, kováč, rezbár, výrobcovia šperkov, hračiek, ale tiež sírov. Svoje zastúpenie tu mali aj tradičné české remeslá, pernikári, hrnčiari, výrobcovia minci a ďalší. K dobrej nálade vyhrávala cimbalová muzika pod luží. Popoludňajší hudobný program na hlavnom pódiu otvorila dychová hudba Májovanka. Po nej zahrala a zaspievala Čvančaranka a najmä milovníkov ľudových piesní a tancov potešil folklórny súbor Trnavčan. Na pódiu sa potom uskutočnilo odovzdávanie ocenení šestici rezbárov, ktorí v uplynulých dňoch v rámci rezbárskeho sympózia vytvorili reprezentatívne diela. Jedným z iniciátorov podujatia bol známy drevorezbár Andrej Irša Skátova, ktorého drevený Betlehem každoročne v predvianočnom období zdobí centrum Holíča. Prvotná myšlienka možno pochádzala odo mňa, ale samozrejme každá aktivita je závislá od financií, od peňazí. A je pravda, že pár rokov táto myšlienka bola v našich hlavách, ale samozrejme hlavné poďakovanie patrí mestu Holíč, pretože podmienky boli skutočne veľmi dobré, kulisa holíckeho zámku veľmi dobrá a dokonca sa tu diali dokonca aj divy, zázraky, ktoré v slovenských podmienkach nie sú až také výnimočné, keď živnostník tady na mieste robil s motorovou pílou a má zlomenú ruku. Čiastočne boli autori obmedzení vo svojej fantázii, že malo by to slúžiť deťom, respektíve rodičom detí, ktorí si v blízkosti detského ihriska chcú sadnúť. Áno, že deti sa hrajú na certifikovaných hojdačkách a rodičia budú sedieť na necertifikovaných zvieratkách. Všetky diela, ktoré umelci počas rezbárskeho sympózia vytvorili, budú umiestnené v blízkosti detského ihriska a zámockých valov a zatraktívňa tak okolie Holíckeho zámku. Budú mať ešte tieto finálne, alebo teda tieto vaše vytvorenie nejakú finálnu úpravu, lebo videli sme ich v takej surovej podobe dnes tu vystavené? Budú mať, drevo musí trošičku obsnúť, lebo je to robené z čerstvého dubu a necháme asi 2 týždne, aby aspoň povrchovo ten materiál obschol. Potom bude základná povrchová úprava, osadenie a následne sa bude aplikovať ďalší náter. Na hlavnom pódiu pokračoval program hudobnými vystúpeniami. Cymbalovou muzikou Grajcár sa predstavil Petr Bende, finalista speváckej súťaže Česko hledá Superstar z roku 2005. Množstvo svojich fanúšikov prilákali tiež slovenská poproková skupina Hex, domáci Black and White a zda najväčší ťahák večerného programu folkroková skupina Čechomor. Thank you.
vydarený víkend, myslím si, nielen včerajšok, taký ľahší začiatok, potom slávnostné zastupiteľstvo, potom mladí a ich diskotéka, už dnes tradičná. Dnešný deň bol okorenený, myslím si, zaujímavým športovým zápolením internacionálov našich holíckých versus internacionáli Bohemians na čele s Tondom Panenkom, Karlom Dobiašom. Takže aj to športové vyžitie bolo. No a dnes sa nám už začína zaplňať jednotlivé tribúny, či už dole alebo hore, a predpokladám, či už tie hudobné skupiny, ktoré tam budú, a vyvrcholili to už zase tradičným ohňostrojom, tak si myslím, aj ten počet ľudí, ktorí už sa tu začína zase zberať, že je dostatočný, aby sme boli spokojní, lebo to je tá najväčšia odmena pred všetkých tých našich kolegov, kolegyne, ktoré pripravili tento program pekný a hlavne aj zabezpečili ten servis okolo, lebo je tu hromadu ľudí, dnes tuším z úradu všetko, čo malo ruky, nohy, tak vždycky býva na týchto tereziánskych slávnostiach a každý prispieje s tým svojím dielom k uspokojivému výsledku, respektíve k tomu zdárnemu priebehu týchto tereziánskych slávnostných dní. Mali sme tu aj z grantu Festival cechov a remesiel, čiže odpoludnia tu boli tradičné remeslá, nie len neinvestičné fondy sa nám nakoniec premenili nakoniec aj na to, čo môžeme ohmatať, že sa to iba len neprehralo alebo neprezábavalo tie finančné prostriedky, ktoré sme obdržali. Krátko pred polnocou rozžiaril oblohu nad zámockým areálom ohňostroj. Podujatie potom pokračovalo nočnou diskopárty, na ktorej až do 3. hodiny ranej zabával DJ Tomas. Vždy bezprostredne po takýchto akciách, takýchto podujatiach máme poradu, na ktorej vyhodnotíme silné, slabé stránky. Áno, robíme takú takzvanú SWOT analýzu a z toho potom aj príjmeme opatrenia, čo vylepšiť, čo pridať, čo zlepšiť alebo čo naopak vypustiť. Takže teraz je predbežne mi hovoriť o tom. Myslím si, že tí najkompetentnejší sú tí, o ktorých som pred chvíľou hovoril a pred ktorými pomyslne smekám svoj primátorský klobúk, lebo bez nich by sme to neboli schopní zabezpečiť. Čiže všetky tie kolegyne, kolegovia, samozrejme aj dobrovoľní hasiči a všetci tí dobrovoľníci, ktorí k takýmto podujatiam patria. Na tohtoročné tereziánske dni zavítalo po obidva dni vyše 3000 návštevníkov. Spolu s organizátormi verme, že o rok nás tu bude ešte o čosi viac.